the splendor of youth. Na listine talentov už môžu byť iba deti, ktoré zahrajú 60% na tom, ktorom podujatí. To znamená, že pokiaľ máme 9-kolové turnaje, tak na listine talentov môžu byť iba deti od 1.7. 1.7. v podstate bude nová listina talentov. Od 1.7. tam budú iba tie deti, ktoré zahrajú majstrov Slovenska 6 bodov z 9, alebo teda príslušný počet, pokiaľ hrali napríklad 7 kôl, tak to myslím, že vychádza okolo 5 bodov, je 60%. Čiže to je dosť taká podstatná zmena. A oficiálne, vlastne na základe tohto, tým, že sú tieto kritériá schválené, tak tá suma, ktorá bola navrhnutá, 25 000 eur pre tú talentovanú mládež, tak je možné vlastne potom rozdeliť len na podujatia, na ktorých sa táto mládež nejakým spôsobom bude participovať. Niečo taký dosť. No o to sa potom samozrejme odvíja štatút regionálnych akadémií a štatút Národnej akadémie šachovej. A z toho potom vyplýva, že Národná akadémia v princípe zostáva ako bola, ale zmena tam je tá, že ukázalo sa, že nemôže byť jeden človek, ktorý o všetkom rozhoduje, akoby. Že bol riaditeľom akadémie v inom obdobie do konferencie bol pán doktor Gažík a napriek tomu teda, že sa ku veci konzultovali, tak stále je tam nejaké podozrenia, že niekto niečo niekomu rozdeľoval ináč. Napriek tomu, že štátu jasne hovorí, že kto je v Národnej akadémii, ako sa peniaze rozdeľujú. Ja to mám aj pripravené, že na čo sa minulý rok presne peniaze Národnej akadémie použili a na čo sa použili napríklad tento rok, čiže pokiaľ niekto niekde píše nejaké hlúposti, tak je to nezmysel. A vieme dokázať, že to, čo sa peniaze, ktoré sa použili v akadémii, tak sa použili vyslovene na ten cieľ, na ktoré boli schválené a iba v tom objeme, lebo pán prezident Gregor ukazoval, že minulý rok bol napríklad akadémia mala rozpočet 8000 eur, ale skutočne sa vyúčtovalo iba 3800. 88. A vyúčtovalo sa menej, pretože použili sa peniaze iba v rámci grantu, ktorý mal Viktor Gažík a použili sa peniaze Národnej akadémie na susedenie s Markošom počas šachového tábora Koni, kde bol vlastne zhruba týždňové susedenie, kde deti mali prakticky denne od rána do večera možnosť sa zúčastňovať tých tréningov, ktoré boli. A zvyšné peniaze, ktoré zostali, tak sa bolo tam nejaké peniaze, boli 500 eur bol príspevok na turnaje pre tých členov Národnej akadémie. A zvyšné peniaze sa rozdelili medzi tých, ktorí hrali majstrovstvá Európy Mamaji a majstrovstvá sveta v Uruguaji. Čiže tie peniaze išli priamo tým medalistom, ktorí jednak boli aj splňali akoby kritériá, že sú členmi. A bolo to z toho dôvodu, že je samozrejme pomerne jednoduché povedať, že dáme nejakému hráčovi, dáme mu 300 eur a za tých 300 eur bude s niekým trénovať. Problém je v tom, že my tie sú štátne peniaze a trénovať za tie peniaze môžu iba tí tréneri, ktorí sú zapísaní v registri odborníkov v rámci ministerstva. Priamo. Že musí byť priamo zapísaný, iba tí ľudia môžu fakturovať, že trénujú. Nemôže fakturovať nejaká iná organizácia. Lebo potom môže samozrejme fakturovať ešte klub, ktorý to má ako právnická osoba v činnosti. Ale nemôže to byť tak, že proste nejaký tréner, ktorý aj má treba nejakú trénerskú licenciu, ale má aj treba živnosť, ale iný zapísaný v tom registri, tak nemôže vystavať fakturu. Čiže tie peniaze sú prísne sledované. Preto sa vlastne minulý dospelo k tomu, že bude o mnoho rozumnejšie zaplatiť tým hráčom, ktorí sa na tých majstrovstvách Európy a sveta zúčastňujú, tak im zaplatiť to, čo vieme priamo vydokladovať, pretože ministerstvo vydalo výhlášku, kde je presne stanovené, na čo sa tie peniaze môžu použiť. Príprava je jedna vec, samozrejme jasné, ale je tam aj tak, že pozrieť sa im dá zaplatiť priamo cestovné náklady, pobytové náklady a tak ďalej. Čiže všetky náklady, ktoré sú vlastne s tým, s tou účasťou na tých majstrovstvách Európy sveta, za významných podujatiach sú spojené. No, čo týka regionálnej akadémie, máme regionálne, ktoré pracujú, vykazujú činnosť, pravidelne posielajú správy, tak ako napríklad aj akadémia
Kovaské Podhrade, hej. Banská Bystrica, Mládo Žilina, robia sa akcie, Liptov robí akcie pravidelne, hej. Či už sú to jednotlivé, robí aj turnaje, seriály GPX, oslovujú sa školy a tak ďalej, to myslím, že tá činnosť je. Robia sa rôzne zaujímavé propagačné akcie. Hm. Či už je to živý šach, alebo vystúpenie. Proti minulému roku je tam navýšenie 5000 eur. A to, čo teda zmenilo a konferencia prijala, tak je vlastne, že tie dosiahnuté výsledky už musia byť na úrovni buď 60%, alebo potom pri hráčoch, junioroch, juniorkách do 23 rokov, čiže aktívni športovci do 23 rokov, musia mať buď rating chlapci na 2300, 2300 viac a dievčatá 200 a viac. To je zmena v podstate dosť podstatná. A ako sa dajú vlastne tie prostriedky používať, tak to presne stanovuje ministerstvo školstva. Čiže presne stanovené, na čo je to možné použiť. A hovorím, že čo sa týka fakturácie, tak proste môže fakturovať iba odborníci zapísaní v registri športových odborníkov. Nemôže v podstate byť len tak, že niekto povie, že idem vyfakturujem za trénovanie nejaké financie. Pokiaľ to nie je právnická osoba, lebo športové kluby, ktoré sa majú, majú v stanovách uvedené, že zabezpečujú prípravu športovcov, športových odborníkov a tak ďalej, tak tie majú oprávnenie fakturovať a peniaze, ktoré sa získavajú, sa potom používajú na vlastnú činnosť a nepodliehajú zdaneniu. A samotné rozdelenie tej sumy je, tých 25 tisíc je Národná šachová akadémia 9 tisíc, Regionálna šachová akadémia 5 tisíc a športové podujatie 11 tisíc. Viete, športové podujatia patria teda majstra Slovenska mládeže, klasický šach, boli tam aj majstrovstva v Rapide, boli tam majstrovstva Európskej únie a zvyšné peniaze je plán rozdeliť na to týka športových podujatí, ako sú majstrovstva Európy, majstrovstva sveta a majstrovstva Európskej únie. Čo týka Národnej akadémie, to je to suma na tých 9000 eur. Z nich je 3000 eur je grant, ktorý má Viktor Gažík za získanie titulu medzinárodného majstra vo veku 14 rokov a 1700 eur ročne má Jirku Špechač za získanie titulu medzinárodného majstra vo veku 16 rokov. Čo to sú peniaze, ktoré nemajú vyčlenené na svoj rozvoj. Zvyšné peniaze, ktoré tu sú, tie sú a v tejto chvíli v podstate v dispozícii ostatným členom Národnej šachovej akadémie. Tak ako sú uvedení na listine talentov, tak ako bola uverejnená nejako 5. alebo 6. mája. A peniaze, ktoré sú v Národnej akadémii, okrem tých dvoch základných položiek, zatiaľ neboli použité. No je rozpočet, ktorý bol teraz vlastne schválený na konferencii. A tu sú potom vlastne tie akadémie regionálne, tie zatiaľ nečerpali tento rok. Národná šachová akadémia 1530 eur, tam je 1400 eur Viktor Gazík a 130 eur mal Jirku Špechač, on mal zaplatené majstrovstvo Slovenska mládeže tu na Tatranu. Zvyšné peniaze čerpali iba Viktor Gazík, bol na dvoch turnajoch, bol na turnaji v Petrohrade a bol na turnaji v Gráci. Peniaze zvyšné, ktoré vlastne sú od tých, bude rozhodovať výkonný výbor na dosadenie zajtra, na čo sa použije, akým spôsobom sa použije. Čo týka mládežnických akcií,
tak prvá akcia, ktorá v podstate čaká našich mládežníkov v najbližšej dobe, okrem teda tu na dve štvorky, sú majstrovstvá Európy mládeže do 18 rokov z Ruska a Bad Blankenburg. Tam bol pôvodný rozpočet 5500, aktuálny rozpočet, tak ako je vlastne zaplatené, tak vychádza tieto chvíli na 4820 eur pre dve družstva. Potom sú ďalšia akcia, tam bol deadline pri týchto majstrovstvách, bol deadline 10. júna, tam družstva sú prihlásené, za to je zaplatené. Čo týka majstrovstva Európy mládeže Rigi, tam bol deadline 18. júna, bol posledný termín na prihlásenie. Ja som začal prihlasovať tých, ktorí sme vedeli, že určite pôjdu, tak my sme ich začali prihlasovať, ja som začal prihlasovať v podstate v polke mája. A tam aj pán Horvát sa pýtal na to, že ubytovanie, oni to ešte napríklad v Rige ponúkali oficiálne, v tom propozíciách mali ubytovanie 5-viezdičkový, 4-viezdičkový hotel, 3-viezdičkový a hostel. Ale oni otvorili ubytovanie 15. mája, otvorili možnosť ubytovať a 16. mája, keď som dával ubytovanie, tak hostel tam nebol. A na dotaz riaditeľke podujatia, tej ministerstve, čo tam je, to má na starosti, aj stopa, no to nám bolo znamené, že oni ten hostel vôbec nakoniec neuvolili. Keď to bolo, to medzi nami bola vlastne iba akademická debata, lebo oni dali k dispozícii iba tie dispozície, bolo, keď sa začal prihlasovať, tak k dispozícii bolo 1600 miest na dvoj, na štvorhviezdičkových hoteloch a nejakých 600 miest v päťhviezdičkových. Naši všetci, ktorí sú, tak to je tam dneska je výprava do Rigi, má spolu 34 ľudí, z toho 27 býva na hoteli a ostatní čakajú na turisty, z ktorých spôr dostaneme, aby si mohli objednať apartman niekde v blízkosti. Lebo v Rige napríklad, ktoré sa rozprávalo na chodbe s pánom Berezikom, tak hovoril, že oni tam kúsok v Jurmale objednali trojizbovú vilu a vychádza to pre 10 ľudí, vychádzalo na nejaký 2000 českých na deň pre nájom. Čiže keď sú tam 10, to v podstate 200 českých na deň, celkom rozumné ubytovanie. Ďalšia akcia, ktorá potom nasleduje, sú majstrovstvá sveta Porto Caras. Tam takisto v podstate hráči sú prihlásení. S trénermi, tam tiež pôvodný rozpočet dostáva rezerva. Majstrov sveta, nasledujú majstrov sveta Santiago de Compostela. Tam je uzáverka prihlášenia 3.9. Tam už sú prakticky takisto ceny známe, aj viem, že väčšina tých, ktorí tam cestujú, už majú letenky objednané. Majstrovstvá Európy Kouty. Tam sú vlastne dve verzie, buď verzia tá, že s podporou také vlastne aktuálne v rozpočte, alebo s podporou miesto Mestu z Európy školákov. Ale tam už nás konferencia upozornila na to, že máme ekonomickú smernicu a keďže v rozpočte bola prijatá suma taká, aká bola, tak aktuálne to nie je možné meniť. Miesto tých majstrovstiev Európy školákov vyšľame nakoniec družstvo na olympiádu 10 rokov v Grécku. Toto je ten aktualizovaný rozpočet, čo týka mládežníckych akcií. A čo týka štatútu Národnej šachovej akadémie, ako som hovoril, tam vlastne dôjde k zmene a miesto jednom človeka, ktorý by riadil akadémiu, tak názor je ten, že akadémiu mala riadiť rada. To znamená, že mali by tam byť aspoň traja ľudia. Teraz je otázka tých troch ľudí, ktorí boli ochotní v tomto pomôcť nájsť. Zatiaľ je teda nejaký predbežný návrh, lebo akadémia mala pracovať priebežne,
zatiaľ je, že by tam bol aktuálny prezident, čo to bol viceprezident, predseda TMK, ale pôvodný návrh bol aj taký, že posloval som aj veľmajstrov, pána Štola, Bartoša, Tarčinka, Plachetku, ale oni povedali, že rádi budú trénovať, samozrejme, ale nejaké technické záležitosti proste na to nestíhali. Ja by som napríklad bol, že teraz príležitosť pýtal sa Ruda Diviaka, či bol ochotný byť napríklad v Rade Národnej šachovej akadémie. Ruda Diviak by si povedal, ja potrebujem čas na rozpísanie. Preto treba prekvapiť otázku, aby bol sa rýchlo odpovedať. Ja si zoberiem ten čas na rozpísanie. Minútu, dve. No, čiže mali by tam byť taká naozaj rada starších, ktorá nejakým spôsobom rozhodne. To, čo, o čom bude rozhodovať, potom bude schvaľovať výkonný výbor. A doteraz Národnú akadémiu v podstate kontrolovala dozorná rada. A kontrolór teraz vlastne bude do činnosť akadémie priamo kontrolovať, čo kontrolu Slovenského šachového zväzu pán inžinier Jan Sanko. Ale čo sa týka financií Národnej šachovej akadémie, boli financie, myslím, že boli minulý rok vynaložené ekonomicky. Tu je prehľad vlastne to, čo bol minulý rok. Ja som to už ukazoval na tom seminári rodičov a ten, ktorý bol v apríli. A tu je Národná akadémia a čísla, ktoré boli, tak tie sú v ekonomike, sú v rozpočte, sú v účtovnej uzavierke. Čiže tam je sústredenie mládeže s Markošom, kde mali individuálny tréning Christopher, Kajúš Pecháč, Martin Jablonický, Samir Sahidi a Miro Macko. Tam boli pobytové cestovné náklady účastníkov, odmena trénera, tréningové materiály a plus teda bolo ďalších 54 detí s listným talentom, to bolo nejaká bola, ktorí boli priamo na mieste a mohli teda jednak boli 4 tréningy s pánom Markošom pre tú väčšiu skupinu. Večer mali seminár a debatu a plus mali s ním jednu simultánku a plus teda tá skupina každý deň 5 hodín trénovala, ešte tá základná, tí veľmajster Repka, IM, Pechač a traja fidemajstri trénovali ako skupina zvlášť. Potom je tam ten grant Viktora Gažeka, ktorý z tých 3000, čo mal minulý rok, tak vyčerpal iba 1945 eur a potom bol príspevok na turnaje Martina Egerbauer, medzi majster Filip Haring, tí mali na turnaje v rámci Slovakia tu 250 eur. Čiže to je tá Národná akadémia tých 3888 eur minulý rok. A zvyšné peniaze boli rozdelené pre majstrovstvo Európy mládeže Mamaji a príspevok na majstrovstvo sveta v Uruguayi. Tam tých 6 nominovaných hráčov, ktorí boli, tak dostali príspevok na letenku 300 eur. Pretože to je v rámci toho usmernenia ministra školstva a to zákona, ktorý platí, sú to na to financie možné použiť. No a čo týka roku 2018, tak tam, ako som hovoril, v rozpočte bolo 1530 eur, tak to sú vlastne peniaze iba na Viktora Gažika a Jermuša Pechača. Tu nám majú skratky. Platí, ináč tie granty platia pre všetkých, ktorí vlastne nejaký titul zahrajú. To sa týka titulov IM a GM, nie FM, ale IM a GM. Alebo hráčov, ktorí v nejakom časom období vo veku od medzi 16 a nižšie plnia nejaké normy medzinárodného majstra, tak samozrejme tí hráči majú potom nárok na podporu z akadémie a pokiaľ ten titul splní, tak podľa toho, v akom veku splní, taký národ má na podporu. To bolo prijaté v roku ešte 2015 v oktobri na zasadení výkonného výboru v rámci
rozvoja podpory talentovanej mládeže v svojom konkrétnom zložení. To boli akcie, financie. V rámci teda Národná akadémia mala jeden z cieľov, že vypracovala svojho času presne zoznam toho, že čo by mala ktorá hra, ktorej výkonnostnej úrovne vedieť, vrátane toho, že čo by mala presne vedieť. Je to stále ináč na stránke Slovenského šachového zväzu, ale to asi možno také zastrčené. Pre každú výkonnostnú triedu, podľa ratingu, je presne stanovené, čo by mal ovládať. To vlastne platí. Odkaz je, čo to konstruovanie bolo. Čo týka podpory, za posledné 3 roky mali jedno veľmajstra do 18 a troch medzinárodomajstra do 18 rokov. Vide majstrov máme asi 14 ktorí sú do 18 rokov, čiže tam tá, je tam, myslím, že tam mládež nejakým spôsobom napreduje. A je to snaha, keď dostaneme peniaze zo štátu, tak dať ich tej mládež. Preto aj ten rozpočet, ktorý vlastne bol prijatý v oktobri, napriek odporu niektorých členov výkonného výboru, tak bolo prijaté tak, že maximum peňazí sú do mládeže, maximum tých peňazí sa na tú mládež má použiť, pokiaľ tie peniaze sme dostali, tak ich dať na tú mládež. Preto aj na budúci rok, že pokiaľ by sa teda naplnilo napríklad to, že dostaneme o nejakých 30 alebo 40 tisíc viac, tak je taká vízia, že by šachový zväz podporil, keďže to budú na budúci rok, majstrovstvá Európy mládeže, tak posledne by podporil 60 hráčov priamo. 60 hráčov, týka majstrovstvá Európy, mal v princípe zaplatené prakticky skoro všetko. Vám by sa musel účastniť, zahrať nejaké výsledky. To znamená, že máme 12 kategórií, 6x2, to je zhruba prvých 5 miest každé kategórie budú celé znamenať. Inak si budú môcť vybrať, či budú hrať majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, ale pokiaľ budú hrať majstrovstvá Európy, tak by mali princípe ako by všetko zahrať. Čo to je taká vízia na ten budúci rok, keď už tie majstrovstvá Európy budeme mať, tak využiť to maximálne a tú mládež podporiť, aby na tie majstrovstvá hrali. Tie peniaze z toho štátu, myslím, že to bolo také ako zmysluplné, dať možnosť tým deťom hrať. Že aj tie majstrovstvá Slovenska možno budú trochu dramatickejšie ako tento rok. Sa nebude bojovať o jedno, dve miesta, bude sa bojovať vlastne o nejakých 5-6 miest. My sme pomáhali Polskému šachovému zväzu minulý rok na majstrovstvá Európy v Katovice. Tam bol Rapid a Blitz. A zistili sme v podstate až potom, že v rámci krakovské majstrovstvá organizuje samostatná skupina ľudí, ktorí v podstate nemajú záujem o nejakú spoluprácu, či už to by zobrali treba s online od Slovenského šachového zväzu a podobne. Ani nemajú záujem o to, že by sa dohodli na tom, že by sme mohli bývať niekde inde. Oni proste dali do propozícií, že sa musí presne bývať u nich iba a nikde inde. Napriek tomu, že nič také v podstate ako by v reglamente EQR nie je, že by museli tí hráči tam bývať. Preto to akcie. Takže a zase naozaj platiť 75 eur na deň za ubytovanie, tam mi zdá až také dosť premyštená cena, keď Grécko teraz, Grécko, ktoré bolo pred napríklad 3 rokmi, bolo 70 eur a bude hovoriť, že to drahé, tak teraz je 60 eur na noc, ktorý už je úplne zostýna cena. A je to more špičkový, 5-viezdičkový luxusný hotel, to sa už s tým krakom nedá ani porovnať. Aj vybavenie ísť je všetko, čo tam je k dispozícii, to je nenormálny rozdiel a tu v Polsku pýtajú 75 a v Grécku 60. A to nehovorím o Santiago de Compostela, kde vlastne dali tie ceny a tie sú tam štvorhviezdičkové hotely úplne na inej úrovni, ako v tom Krakove a pýtajú menej peniaze na to zase. To, čo chcem ešte podotknúť, je, že zvyšal sa aj ten príspevok na tú aktívnu mládež, ktorú sme teda robili.
ako minulý rok bol 13 356, tento rok je cez 18 000. Takže naozaj tí, čo s tou mládežou pracujete, treba to využiť, že je taká možnosť, je možnosť tie peniaze získať. Lebo minulý rok bol dosť klubov, ktoré si povedali, že máme dvoch hráčov, pre 40 eur sa nám neoplatí. Pre 40 eur sa nám neoplatí posielať nejaké doklady. Nové kritérie znamenajú nové podmienky. To znamená, že my musíme vlastne na výkonnom výbore prijať nové štátu, jednak nový štátu Národnej akadémie, pozmenený, a jednak musíme samozrejme prijať aj nové štátu tých, ktoré regionálne akadémie, ktoré budú platiť od 1.7. Nemôžeme samozrejme retrospektívne zobrať to, čo sa prijalo 16. júna, lebo teraz vlastne na 36. nám končí ten školský rok, podľa ktorej akadémie pracuje. Čiže teraz dobehneme normálnym spôsobom. A myšlienka teda je tá, ten štatút je tu, že jednak je tam zapracovaný zákon o športe, čiže regionálne akadémie nebudú podporovať hráčov do 18 rokov, ale do 23, lebo aktívne športujú do 23 rokov. Toto je prvá zmena, ktorá je. Druhá zmena, ktorá je vlastne ten samotný systém fungovania, kde pôvodne teda bolo, že musí byť v akadémii, musí byť 12 členov z hráčov, ktorí sú zaradení na listinu talentov. Samozrejme, to je nereálne. Ak by sme mali mať teraz 12 hráčov na listine talentov, by znamenalo, že a mali by splňať kritériá, to znamená, že zahrali 6-9. Tak keď zahrávame kategórie, ako sú, tak proste to ani nevyjde. To je nereálne. Takže je tam nejaký návrh, tu je treba návrh, že budú v akadémii, budú traja hráči, ktorí sú zaradení na listinu talentov, a hráči, ktorí zahrajú menej ako tých 6 bodov, alebo menej ako tých 60% a viac ako tých 33%, čo bolo pôvodne, tak bola listina šachových nádej. To je taký návrh, to je zatiaľ vízia. Nie je to schválené, zatiaľ tak, že nie je to schválené, výkonný výbor o tom bude samozrejme jednať, ale je to aj taká politika skôr toho, že v tých malých mestách, na obciach, a tak, kde tie šachové krúžky sú a majú tých hráčov, ktorí vlastne na tej listine talentov boli teraz, tak teraz vlastne on by prišiel na ten obľad a povie, no čo, ty si mal toľko hráčov na listine talentov, už tam nemáš nikoho. Tak by to naozaj, myslím, že bolo kontraproduktívne voči tomu tej hlavnej základni. Čiže myšlenka je tá, že mať listinu talentov, ktorá je nejakým spôsobom oficiálne voči tomu ministerstvu a spĺňať takoby nejaké prísne kritériá. A potom bola listina šachových nádej, lebo tie deti sú šachová nádej, kde je napísané, že na ďalší rok nezahrá 6-9 a nebyla listina talentov. A tam by bolo spôsobom tak, že v regionálnej akadémii mali časť hráčov, mali troch hráčov z listiny talentov a 9 hráčov z tej listiny šachových nádej. To tak, ako boli, by zostalo. Otázka skôr je tá, že aby tých akadémií bolo viac. Zase je to o tom, že bude sa tam nejaké účtovníctvo, nejaké ďalšie veci s tým spojené a nie je to také jednoduché samozrejme vykazovať tú činnosť a pravidelne poslať nejaké správy. Okrem toho teda, že má trénerov a tak ďalej. Ten peniaze sa najmä, ako pozerám, je to určitým spôsobom sprísnenie toho štatútu regionálnej šachovej akadémie, že teda to členov z listiny talentu, keď je tam 60%. Je tam majstrovstva Slovenska, a v podstate zahraničné majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta. Napríklad táto V4, tá vyfiguruje. Prečo to je medzinárodný turnaj? No, je tam napísané významné medzinárodné turnaje. Ministerstvo uznáva medzinárodné významné turnaje, ako sú majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta a ešte budeme presvedčiť, že majstrovstvá Európskej únie. Ale my sme ich schopní presvedčiť, že to medzinárodný turnaj uvoľný na Slovensku iný je významná súťaž. To je presne dané. Majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta a majstrovstvá Európskej únie. Už majstrovstvá Európskej únie sú také zvláštne, lebo tá súťaž by mala
pokrývať najvyššie dve kategórie, to znamená 18 a 20. Majstrovstvá Európy sú, tam sú 18, majstrovstvá sveta sú 18, ešte sú majstrovstvá sveta junior do 20. To sú súťaže, ktoré sme povinni obsadzovať. Prípadne, ak sú družstva, čo týka družstiev, tak družstva majú majstrovstvá Európy do 18 rokov a sú ešte olympiáda do 16 rokov. Preto sa sú dve súťaže, ktoré by sme mali nejakým spôsobom obsadiť. Minimálne jednu musíme obsadiť. Ale na to máme peniaze, aby sa zaviazali, že tie akcie budeme od nejakým spôsobom obsadzovať. Nás, aby nás nikto nenapadol, že no, vy dostávate peniaze a nezúčastujú sa tí súťaže. To je vlastne taká povinnosť, že mať a obsadiť. A keď tie peniaze sme dostali, tak samozrejme tie peniaze sa na to majú použiť. Vyskytnú sa prípady, že bolo také špekulácie, že my tam tých ľudí pošleme a od nich vyberieme peniaze a peniaze nám dostali. Oni sa zaplatia sami a to už je také dosť problematické. A čo týka podpory, treba, keď som ukazoval tie majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, tak tento rok, minulý rok si hráči platili ešte organizačný poplatok, nominovaní hráči. A tento rok v podstate nominovaní hráči, ktorí sú priamo nominovaní, si majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta platia iba cez. Čiže to je vlastne ďalšia úspora, teda zväz má viac peňazí, tak im zaplatí. Budúci rok budú mať viac peňazí, môžeme prispieť na cestu. Tie peniaze, pokiaľ budú, viem, tak ako povedal pán prezident, že pokiaľ tie peniaze dostaneme, budeme ich mať, tak vieme povedať, že áno, tieto peniaze poskytneme aj na cestovné. Teraz máme peniaze na to, aby sme zaplatili tie akcie tým nominovaným hráčom, v podstate si platí iba cestovné náklady, čo je zase rozdiel proti minulým rokom. Zabezpečujeme trénerov aj pre hráčov, ktorí idú ako extra. Sú tam ďalší hráči, okrem nominovaných ešte ďalší extra hráči a aj pre týchto hráčov zväz platí trénerov. Preto si tí hráči museli trénerov zabezpečiť sami a sami si ich zaplatiť. Teraz zväz oceňuje to, že je niekto ochotný dať 800-900 eur za to, že ide hrať v majstrovstve Európy, tak zväz povedal áno, tak nebudete si tam platiť žiadneho trénera, dostanete trénera od zväzu, kvalifikovaného z licenci. To musí mi tiež plus. Takéto niečo od minulého roku, zaviedlo. My rozmali už viacej peňazí, sme zaplatili trénerov. Predtým peniaze neboli, to tréner sa bol trošku problém. Teraz tréneri idú a idú tak, že nemá 1-10 detí, ako bolo kedysi, ale teraz vychádza zhruba 4-5 maximálne hráčov na jedno tréner. Takže je celkom také reálne a rozumné číslo, že sa dá zvládnuť, teraz sa to ľudí prepraví. Lebo aj treba z toho uvedomiť to, že niektoré deti tam idú bez rodičov, čiže človek im musí zabezpečiť aj ten voľný program, musí na nich dať pozor, že nie je to také, že len, že idú tam hrať a potom oni si tam robia čo chcú. Musí tie detská deti byť pod nejakým dozorom. Vždy minimálne 5-6 detí na tej akcii je takých, že idú bez rodičov. Samozrejme, jasne, že potrebujú mať nejaký dozor, vyplniť čas, zamestnať ich a dozrieť na to, aby nejaké tie sociálne návyky, ktoré majú v domu, aby ich plnili na tej akcii. Aby sa v priebehu 10 dní na čisto nezdívali. Ešte sa spýtam jednu vec ohľadne tohto. Momentálne listina talentov vypočítaná na dvojročnom cykle. Bude to prvom 7. znova, že zoberiete 2 roky dozadu, alebo je hruba čiara, alebo... 2 roky dozadu. Tie dva roky dozadu tie nám zostali, to my myslím, že meniť nebudeme. A akorát sa tá listina rozdelí na listinu talentovaných, na listinu talentov Slovenského šachozväzu a listinu šachových hradí Slovenského šachozväzu. Pokiaľ teda zajtra na výkonnom výbore taký návrh my príjmeme. Zatiaľ hovorím, je to iba návrh. Kde som povedal, že také niečo sa prijalo, je to návrh, ktorý treba schváliť. Tak ako som hovoril, že čo sa týka aj financií, čo som aj ukazoval, v tom rozpočtu týka Národnej akadémie, tak financie rozdelí výkonný výbor. Na to sa použijú, takisto povie výkonný výbor. A čo sa týka tej rady Národnej akadémie, som už hovoril, že vyplynulo to z toho, či už bol rejiteľom pán Inž. Likavský alebo pán doktor Gažik, že keď je jeden človek, vždy to zavdáva tomu, že niekto povie, že si sa nájde niekto, kto povie, že niekoho
preferuje, niekoho nepreferuje, alebo proste robí neviem, čo to je. Myslím, že pokiaľ bude rozhodovať rada, rada, kde bude viac členov, bude zodpovedná výkonnému výboru a výkonný výbor bude schvaľovať financie, predozdelenie financí, bude nejaký finančný plán na začiatku roka v súlade s rozpočtom Šachového zväzu a príjme sa na začiatku roka a zostane tam nejaká rezerva pre nejaké talenty, ktoré sa objavia počas roka, samozrejme. Tak myslím, že to by bol taký optimálny model toho fungovať. Ja som vyrobil metodiku pre prvý ročník kompletnú, ako učiť vlastne šach, ale metodiku už práve nie pre deti, ale pre učiteľov. Takže viem, že Paťo Nemergut boli nejak dohodnutí, že mal to nejako, mal to nejako doručiť na štátny pedagogický ústav, ale tam to mal nejako podpísať prezident. A viem, že teraz Marek Zelnický by mal dať vlastne tom novom výkonnom prezident dopredu, že mal by mať akoby CIS na starostu sieti. Takže on má potom nejako teraz koordinovať vlastne aj s tým Patrikom, lebo od septembra by mal to byť oficiálne, mal byť čak zaradený medzi normálne vyučovacie predmety. Aspoň pre prvý rok a druhý rok metodika a tretí rok sa dá vlastne, vieme na 3 roky spraviť nejakú metodiku, aby učiteľa mohli podľa nej pracovať. Na každú hodinu má presne napísané, čo má robiť jednotlivé kroky, na čo má dbať, čo má opakovať a tak ďalej. Čiže takéto niečo bolo vyrobené a bolo to dodané. Akorát to mal podpísať prezident. Týka toho CIS. A ten projekt, do toho projektu, teda podľa toho, čo hovorili, tak by malo, je tam záujem aj zo štátu a mala by tam byť schválená dotácia na úrovni zhruba 200 000 eur, takže to by malo byť celkom dobré. Tých 200 000 bolo, by malo byť na rozbehnutie toho projektu a to by malo ísť priamo na školy nejakým spôsobom. Napríklad v Nemecku majú školy možnosť učiť šachy v Rakúsku, Taliansko, Španielsko, Portugalsko, aj po Francúzsku takisto je možnosť, skutočne ako v Poľsku, myslím, že je taká možnosť, pokiaľ viem, Čechy majú možnosť. Ne? Čiže tých štátov je, myslím, že je pomerne dosť, Bulharsko, Rumunsko a tak ďalej, bývalá Jugoslávia, tam je tiež, tie možnosti sú. Tam je iba čisto Slovinsko to má ako jeden z hlavných vyučovacích predmetov dokonca, takže ako čo týka Európy, Arménsko je úplne povinný. Takže tam je to... Tých štátov je veľa, kde. Ale je to individuálne, že záleží na školách, ako si, či tá škola sa rozhodne, alebo nie, niekde to je úplne napevno, ale väčšinou je to na tej škole, alebo na tej oblasti treba. My máme aj na Slovensku školy, kde sa však normálne učí, pretože aj teraz je to už na rozhodnutí riaditeľa. Napríklad v Žiline, v Divínke sa učí už 4-5 rokov. Túrie dokonca začína tak, že oni už majú v škôlke prípravku, prvý, štvrtý ročník majú a potom oni začali dokonca 5. 6. a výrazne sa im zlepšilo aj čo týka jednak vzdelávacích výsledkov. Ne? Deti sa nejakým spôsobom mierne stabilizovali, aj majú vyššie percento napríklad detí prijatých na vysoké školy a tak ďalej, takže on tam tie výsledky majú. Mikuláši sa učili šachy na gymnáziu 3 roky. Primáni mali vždycky jeden rok mali šachy a na konci roku sme robili turnaj. Nie, ono vždycky to vychádza z toho, že šachy posledne sa hrá v 2D priestore na tej šachovnici a tá šachovnica pre tie malé deti je pomerne dobrý priestor na to, aby oni nejakým spôsobom rozvíjali svoje schopnosti. A napríklad ten prvý ročník, ktorý je správený s tým pracovným zošitom, tak ten bol vyrobený v spolupráci s detským psychologičkou a druhý a tretí ročník, aby sa nejako mentálne deti nasledovali. Takže tam nie sú iba šachy, ale sú tam aj nejaké ďalšie iné veci pre mňa. A práve to prvý ročník je zameraný na rozvoj nielen myslenia, ale aj na jemnej motoriky, lebo sú tam rôzne hry. Jedno sú tam rôzne hry, učia sa tam nejaké básničky, musia malovať a boli tam aj nejaké veci, ktoré mali si vystrihnúť a treba zložiť, ne? Origami a podobné veci tam boli, ale k tomu sú ďalšie hry. Ja som aj spomínal na tom seminári, že veľmi podobný projekt prebiehal do roku 2016 v Taliansku, v Nemecku a Španielsku, www.castler-projekt.eu.
a tí, čo majú záujem a chcú treba aj na škole učiť alebo mať v rámci tie hodiny, tak tam sú stovky hodín vyučovacích hodín, videí a ako pracovať s deťmi buď interiér alebo exteriér. Čiže tam, kto chce hľadať nejaký námet, ako robiť, hej, nejaké doprovodné akcie a v rámci veľkých tried, kolektívov, tak toto je vlastne úplne super, lebo je to voľne prístupné, lebo bolo to robené pre Európsku úniu, takže dá sa to pozrieť, stiahnuť, dajú sa k tomu materiály, sú k tomu v angličtine vyrobené, takisto je vyrobená metodika, takže je to iba otázka toho, že kto čo chce nájsť, tak si vždy nájde. Teraz v Košiciach už tretí rok beží kurz akoby šachových učiteľov, to je v spolupráci s pán profesor Blažej Pandula, tak každý rok vlastne vychádza, je v Košiciach, sú dva semestre šachy mali. A sú tam vlastne v rámci univerzity, akoby vychádza každý rok 30 učiteľov, ktorí sú schopní učiť šachy. A ako na začiatku si mysleli, že o to bude malý záujem, tak teraz musia od niektorých odmietať, ako sa nemá takú kapacitu. Študenti si to dali, lebo prídu, zahrajú si, niečo sa naučia a sami potom pochopia, že vlastne to im môže nejakú samotným pomôcť. Tiež taký moment. No a potom ešte teda jedna vec, čo som už hovoril tiež, že od budúceho roku, školského roku, by sme mali teda začať oficiálne spoluprácu s Univerzitou v Banskej Bystrici ohľadom vlastne školenia trénerov. Tým, že oni by mali vlastne zabezpečovať jednak školenie, čo týka pedagogiky a fyziológia, biológia a tak ďalej. A odborné činnosti, čo týka šachu, by zabezpečovali naši. Tam by sa mala podpísať voľa. Čo bude výsledkom? Výsledkom budú certifikovaní tréneri Slovenského šachového zväzu, ktorí môžu byť zapísaní ako športový odborník a nemusí mať medzinárodnú licenciu. Teraz máme trénerov zapísaných v registre športových odborníkov iba tých, ktorí majú medzinárodnú licenciu FIDE. A majú titul FIDE, čiže majú akoby vyššie vzdelanie, ako vyžaduje slovenský zákon o športe. A aké kategórie sa dajú dosiahnuť na našej úrovni, na lokálnej slovenskej? Na lokálnej slovenskej úrovni môžeme dosiahnuť až do úrovne tréner prvej triedy s vysokoškolským zameraním. Ale teda, pokiaľ by chcel niekto študovať prvú alebo druhú triedu, trénersku, ten návrh, ako by chcel vyšiel tomu vyššom vzdelaní, že by chcel, tak je teraz možnosť študovať v Prahe. Ako ja to chcem dať práve aj na internete možnosti, že ktoré budú, lebo dostali sme ponuku, mi písal pán Ambroš, ktorý to má na starosti, takže Češi idú otvoriť a vychádza to rok, myslím, že vychádza okolo 16 000 českých. By mal zhruba vychádzať. Okolo 16 000 českých, že by to mal zároveň zhruba vychádzať, že kto by mal záujem ako tréner, byť tréner druhej triedy, tak mohol by vyštudovať práve. Ale neviem, pre naše podmienky, ktoré vyžaduje FIDE, je výrazne lepšie získať prax na Slovensku a potom absolvovať seminár FIDE a získať FIDE trénerské, lebo FIDE iné ako svoje, tak neuznali. FIDE uznáva iba svoje tituly. Ale v obdobie, keď bola taká absurdná situácia, že tí tréneri mali kvalifikáciu platnú na celom svete, okrem slovenských undying truth, the poisonous pill we consume, the promise of